Jedného krásneho dňa, keď som behal na mape Deadfall, tak sa stalo toto. Dobre, tam vidím, že rebrých. Festajni. To mi nehovorí, že tam môže normálne ísť hore na tú srandu. To je aké miesto na čúpenie. Fakt tam môžeš ísť. To je ale úžasné. Musím si spraviť ešte nejaké extra šípy. A máme za našu najlepšiu zbraň. Ale na to musím nájsť nejaký nôž, aby som si spravil tie extra šípy. To je hlavne, že ešte nemáme nôž. Server pro zaujímavosť Clash Vanilla 1 PP, kdyby náhodou. OK. Musí tam byť ale isto nejaký boostnutý ľud. Lebo na serveri, kde není boostnutý ľud, nahráš Vanillu. Tam sa niečo moc rýchlo pohol. Aj tam 60 hráčov, tak máš občas problém nájsť niečo. Minimálne na spawnoch. Á, nie. To bol možno len zombak. A pre istotu to tu vybehneme ešte takto skúšu. Aký staň naštenovaný. Á, bol tu predsa len. Bol tu ten had. Čakal ma, ale aj ho vácej. Díky za tú brokovnicu. Ten bol v plnečke. To mi vysvetlí, prečo nepadol z tej brokovnice. Ako mal len gumáky, a to by mal tisíckrát väčšiu šancu. Magnumy pre nás ďalšie. On mal aj červené ten gumák. Ten si riadne veril. Nemá vydezinfikované, toto je len dobrá vec. Toto by som mal zobrať na miesto tohto. A mohol by som vydezinfikovať tieto jeho bandáže. To je. Na bohemke sú dobrí ľudia. Mi tu písali aj niektorí ľudia, že bohemka sa im neľúbi. Ale ja neviem, ja som to nehral. Takže nemôžem to nejako zhodnotiť. Mal by som popravde vybiť tie slagy. A dať tam tie červené. A slagy pôjdu až tie ďalšie. Aký si mal batok ešte? Nemal si lepší. Mal dobré topánky. A potrebujem ešte rozrezať toto. Nech mi toto nezavádza. Už sa vyzná, že aj na mape Černá rozsú trochu. Po dvoch mesiacoch? To už by si mal byť profesionál. To by si mal podľa stromov vedieť, že desi. Dobijeme reover ešte. Podbehnem trošku ďalej a zoberieme nejaké šípy. Hej. Nie je to až také zložité sa nejako zorientovať. To sa pomaličky tak posplietajú tie cesty. Keď vieš, bol som v tejto dedinečke, šiel som týmto smerom od tohto baráku, došiel som tu. OK, skúsim ísť potom na budúce týmto smerom. A potom keď tam pôjdeš 28 krát už, tak už budeš vedieť, že OK, keď som šiel tu, tak tam bol, ja neviem, nejaká dedinečka. Keď som šiel tam, tak tam bola nejaká zase iná dedinečka. Keď som šiel tam, tak tam bola smrť. Tam bol koniec mapy. Keď ideš do domu, tak nemáš v ruce zbraň? Nedáš ty pohyby ako ja? Ja 90% keď idem do baráku, tak nemám v ruke zbraň. Takže aj v pohode. Ale akrát kvôli tomu aj umrem. Nemôžeš byť stále 100%. Namal spoznáš dokonale? Si predstav. Ale ja sa zase chýbim. Fú, ešte raz. Fú. Som chcel tisíc vecí povedať naraz. Ja sa zase chýbim tak, že... Tak by sa normálny človek, akože... Nehovorím, že nemal chýbať, ale... Ale sa moc nehýbe. Čiže vždy, keď otáčam nejaký roh,
tak do tej strany sa zároveň aj nakloním, Ečkom napríklad, a držím to tlačítko D, ako aby som šiel do boku. Tak otáčam vždycky rohy. Čiže keď idem teraz do ľavého rohu, tak Qčko a zároveň podržím aj Ačko. A tak idem do toho rohu. Ja to mám takú automatiku, že ja to aj nevnímam, že to robím. Proste automaticky stlačím dve tlačítka a otáčam tie rohy. Ja neviem ani otočiť roh bez toho, aby som sa takto nevyklonil. Dáš dobrý pasty. To som sa isto na tej tvojej rozbil aspoň naposledy. Tuska, kora, rora. Tam je chalanisko pred nami. Tuska, rora. Púšam do ručky. A poďme voľnou cestou jeho smeru. Prepač kamarád, ale moci sa krútil. A moc jednoducho to prišlo ako vražda pre mňa. Je mi to ľúto. Tuská uva. No poď aj ty, bráško. Slavo medzi stromy. Dobre, dobre. A kto vie, či pozeral po tých zombách, ktorí sa agrovali pravdepodobne na mňa? Alebo či pozeral po niekom inom? Iro. Športera mal. Bázen. Slagy. Táto vec. Ináč dosť mal málo veci tamto. A nepríde mi toto ako spawn minimál, ja som sa to nikdy v živote nespawnil. Ale možno veľmi blízko nás sa niekde môže spawnúť. Takže mal by som byť taký mierne ostražitý. Pred nejakými PPGáčmi. A když to hráš s Zesinem, tak to ako by s ním hral PUBG. Lieta ako blesk. Strieľa po všetkom, čo sa hýbe. Nie. Božátky, ne? Je to frajer. Mladá krv. A to MK2 ešte nemám správskovanú. On má aj celý zásobník do tej MK2 a to zásobníkujem so všetkým. On to nepoužíval. To je blázen. A ti, kdy bude akce. Naše náboje, super. Dusty nastražil minu do baráku. Volal. A ja si pôjdem na niečo sa podívať. Starý už si mu na to skočil. Dobre, dobre. Vy ste hrali LAN party u kámoše v hospode celú noc a niekde ste tam spali ráno znova. Dobre. Dobre, dobre. Ja máličko takýchto herných zážitkov. Keď som bol menšejší, tak som chodil ešte von. A nemal som nejakých kamarátov, čo mu zhrávali hry. To bolo až potom, keď som bol na Gimply a tam už vlastne hrávali všetko. Všetko online. Bol som párkrát na LAN, no veď párkrát. Raz som bol na LANke, čo tu bol event na CSku u nás na Orave. Tam som bol hrať raz, skončili sme posledný. To bolo celkom pohode. Ale ináč okrem toho nemám nič také. Že vám si smichy on taký, hej, to je fajn. Je fajn, že máte nejakú takúto aktivitku spoločnú. Že vás to obidvoch baví. Sami tá, že sme boli na tej druhej strane. Tohto jazera veľkého. Som sa na to aj pozeral vtedy. Len teda, že ktorou cestou sa uberá, aby to bolo dobre. Aby som nešiel úplne naspäť na spawny. Ako? Nevadí mi ísť úplne naspäť na spawny. Pohráme sa s tou kúžou ešte. V nejakých čerstvých pepekňáčoch. Ale radšej by som proste sa posunul ďalej. Pozrieme ešte tento lovecký obchod, čo náhodou nehal ten bráškovec pred nami. Kompas. A potom pôjdem asi niekde blízko tejto cesty. A uvidíme, že sa dostaneme. Ty si z toho 535, takže tvoje herné umenie takú vyjachy je. Nemal som to devko. Dlho, že ťa to takto zlákal. Nechcem povedať, že na staré kolena, ale to už málo koho chytí v takýchto vekoch. To už sú všetci seriózni a žijú len v reálnom svete.
Kompasy sa nekonajú, škoda. Drží sa ten šíp celkom. Už moc dlho s nami nevydrží asi, ale... Poslúžil viac než dosť. Ja si myslím, že ideme smerom na spálny. Ako dúfam, že sa mýlim. Pre dobro nejakých možno ďalších lútov. A pre tých ľudí, ktorí možno budeme stretávať, nebudú mať nič. Ale fakt mi príde, že ideme zlými smermi. Uvidíme. Ani na žiadnu militáročku som ešte nenarazil. Vy si mi mal, že tak si chodil za holkama. Hral fotbal a iné veci. A toto ma zase obišlo tiež. Ja som tak do nejakých 10 pobehoval po vonku. Alebo do 11. A potom som zmenil školu a nestýkal som sa viac menej s tými kamarátmi, ktorí som mal predtým. A potom som už viac menej len hrával hry. A nechodil som nikde. A potom už som ani nechcel chodiť nikde. A to proste úplne prestalo baviť. Takéto tu sociálne veci. A to mi zostalo až doteraz. Neviem či, bohužiaľ alebo našťastie, ale je to tak ako to je. Introvert? Určite. Pomaly som. Minus šíp. Slúžil si dobre. You don't wanna do this, my friend. Change your mind before it's too late. What? Change your mind before it's too late. You can just go this way. Oh, no speak French. No hey. Speak French. I only speak crossbow. Ja sa vám budem venovať, len útneme Francúza. A ten stream od Bohemky ste kúkali, jak si žíkal, nebo aký som nový informácie o novej mapy. Kúkali sme, hej, záznamy aj na mojom YouTube. A vyjde nová mapka 15. oktobra. Vyjde to 15. oktobra s tým, že bude to stať 26,99 eur. A. Čo ešte? Streamery niektorí budú mať predbežný prístup. Ja asi nie som dostatočne veľký na to. Ale verte mi, že budem sa snažiť mať ten predbežný prístup. Kde mi zaletel ten šíp? Bolo niekde tu. Asi to zaletel tam do tej trávy ďalej. Ešte má niečo? Nemá. A čo tu odložím niekde? Pre nejakého ďalšieho. Okolo idúceho. Tam sú tie oné vrtulky. Takže tu bude to veľké mesto tým pádom. To najväčšejšie. Tam ako je tá špicatá budovečka. Neraz to vidím, veľmi neraz to vidím. Máme zbrané diaľky. To je fajn. Ale nemám miesto na takéto srandy. Podbehne mal ešte z toho kúšo. No aj Patrik. Príjemný večer. Neukáž, čo to je. Či to len industriálik, alebo... Či to niečo váce. Ale pohodička dneska. Zhodil som asi 4 servery so svojou prítomnosťou len na nich. Ale od tej doby, čo som na tomto, tak je to celkom pohode. Celkom klíneček.
Strelili sme troch ľudí s kušou. A budíme tu. Na mapke Deadfall. Vyzeral ako chalaniska. Na 90%. Neviem, či chcem zrovna páliť cez spod. Ale asi chcem. Som rád, že sa neodchýlila tá guľka. Lebo to sa občas stáva. Vraško? Trošku vedľa. Uvidíme, či nemá nejakých kamarátov. Ale nevyzeralo to tak. Opakovačka. Zrovna tú vec, čo by som zobral, tak to ma zrovna dovolené. Epoxy je celkom super ináč. Otvárak nebereme. Mikinečku vlášu, to je šéf. Slagy nebereme. To zoberiem, vybijeme. Ubliť, ja som idem ka dvojky, super. Som spokojený. Ďakujem za spoluprácu. Zapadá už ešte. Ďakujem. Bolo mi česťo. Núkaž letiska. Si to ty? Ty mal byť presne pod takýmto kopcom. Plus minus niekde tu. Bunkríček. To je on čo? Dobre. Trošku som šiel zúhol, to mi nevyhovuje. Takže možno to nebolo ani presne na tom letisku. Možno to bolo trošku. Trošičku vedľa niekde. Alebo to bolo presne za tým prechodom. A tiež to znelo relatívne blízko. Aj také sú šance. Nič nabehneme tam. Skúsime pozrieť, či niečo neuvidíme. Plot mi zavádza. Neuvidím cestu ani zombákov, ani keby tam niekto bežal. Je tam dobre kryté. Musíme ísť bližšie. What the f? Sa mi zdalo, že to bolo úplne krivo. Ok, ideme tam. Tam aj neviem, že či vôbec niečo je. Ale zistíme asi. V každom prípade ja potrebujem nájsť masku. A bolo by ideálne, keby sme to zobrali z nejakého mŕtvoly. A nemusel by som tam špekulovať na tom letisku niečo, až kým to nenájdeme. Oni z neho, že sú akože pohodička títo. Ej, je to kdokoľvek. To sú možno dve veľké skupiny. Alebo palia po zombákoch. A cítia sa moc bezpečne. Nejaká dvojka. Najrozumnejšie by bolo teraz bežať s brokovnicou. Keby nehalo som ich tu stretol niekde v kríku. Ale risknem to s týmto. Nech mám možnosť spáliť čo najrychlejšie. A dúfam, že tam bude niečo obydlené. Že to nebude uprostred ničoho. Lebo potom ich nájdeme isto. Dobre, je tu niečo. To musí byť tu. Tu som ináč nikdy v živote nebol predtým. To je strašne veľa tých žltých stánov. To je asi dobré miesto na tie masky a filtra a tieto veci. Preto tu došli asi tí bráškovci tiež. Hladík. Fantastický, absolútne. Ale muselo to prísť skorej či neskorej. Len som dúfal, že to príde neskorej ako skorej. Ahoj zemisko. O môj bože, dobre, tam nemôžem skočiť. Tam by sme sa boli zasekli. Ja to risknem tu. Nebude nás aspoň vidno z oného, z vrchu.
A kúše sa asi... Nie, nevzdám sa. Hej, snažím sa zavražiť tohto mlázda. Lebo od zajtra hráme novú mapu. Dostal som prístup, takže... Do tej doby, kým tento charakter bol vymazaný, tak... Budeme hrať len to. Takže si ho chcem odfajknúť. Hej, ten Frostline. Budeme to hrať už od zajtra. Ak sa mi tu podarí samozrejme dôjsť. No skúsme týchto niekde objaviť. Minimálne si chcem trošku vystreliť. Či už umrem alebo nie, tak to je mi 4-5, ale... Aspoň by som si chcel vystreliť. Dobre, to vyzerá ako mŕtvy chalanisko, možno to je zombák. S vestou. Ale vyzerá naožené. Žiadna zbraň tam neleží. Takže bude to asi zombák. Alebo ho rozoberá niekto. A to by zase nemal nohavica tieto veci. Nehmír sa, kamarát. On nebude jediný, ale... Ich tam bude viac. To bola hlavica, len... Toto nie je akože nejaký úžasne silný kaliber, takže to podľa mňa prežil ešte. Uvidíme, ale... Buď umrel, alebo bude červený. Ale ja musím ísť bližšie. Ale stále si myslím, že budem mať kamarátov ešte. Malý kalach. Keby som mal vajca, vidím potom rebríku. Ale nemám. Ahoriško. Príjemný večer. Bude ešte žiť. Na 100%. No nič, poďme umrieť. Zábavička začína, alebo možno veľmi rýchlo končí. Nie hore. Ten znie nado mnou. Dosť mám veľa HPčka ináč. Na to, že dostal hlavicu predtým. Ináč toto isté sa nám stalo včera. Že vytiahol granát, keď som bol 10 metrov od neho. A som vybil takto chalaniska aj predtým. Sú riadne ambiciózni ľudia. Bomba, ale máme plate a máme masku a ďalšie filtre. Žiadny nejaký lacný plateík, dobre umiestnený, nevyzerá. To je tiež náš najhoršia vec na svete, ísť na toto letisko, keď ideš priamo do toho bunkra, nazvime to tak, z tej strany, z ktorej som šiel ja. Lebo to doslova musíš prejsť cez celé letisko. Ale
sa kilometre nacestuješ. Ešte je tu jedna brána, ale tá je trošku ďalej až. A nebudem ani čakať, kým sa to zatvorí. Toľko času nemáme. Ak sa niekto nabehne za mnou, tak nabehne za mnou. Budíš. Dva náhradné filtre. Mám nejakú náhradnú baterku? Dobre, mám. Už som sa zľakol ináč. Som sa ušetriť čas a neušetril som nič. Ešte som strátil. A ja som tiež frajer. No dobre. Ak to zvládneme za hodinu prejsť na druhú stranu, tak si normálne môžem šampus otvárať. By som mal zobrať. Neobchám to ale. Prešiel som dvermi a odišiel mi. Dobre, zatvorím ich. Tak jedného zatvorím. Druhého vyriešime. No. Dobre. Viem aspoň plus minúte sa máme dostať. Že ako to vyzerá taká tá lokalitka hlavná. Z ktorej by som sa mal odrážať do tej koncovej lokalitky. Už len sa dostať do tej lokalitky, kde viem, že sa mám odráziť do tej koncovej lokalitky. A pohľad. Úplne jednoduché. SKS. Povybíjane. Ja to zohra nábojoval. Nebudeme to riešiť. Ale budem potrebovať celkom intenzívne rýchlo ďalšie filtre. A moc ma nenadchýňa, že sme nenašli ďalšie extra zatiaľ. To sú dobré topánky. Ale nemáme nôž tých našich. Ten pomalý regen stabilný ma vraždí. Prevedieme K2, to už budú naše, predpokladám, posledné náboje. Kaž, koľko ešte máme. Toto nepálime. Posledný tento zásobník. A potom ešte celý ten, čo máme záložný. A potom to zahádzujeme. No poďte, môj zlatý. Sejga. Povybíjana, rozbita. Zatiaľ žiaden extra filter. Ako hovorím, zatiaľ žiaden extra filter. A už mám jeden mínus za chvíľu. To musím vyždímať do maxima. Keď bude tak 1-2%, tak to môžem vymeniť. Skorej nie. Viem si predstaviť. Ale nie do takéhoto zamoreného.
dostať na frajera a má jeho žiroby aj nebol. Som si to krásne efknul toho prvého a streliť toho druhého a potom doraziť toho druhého. Prvého. Nevyšlo. Takmer. Aj. Vôbec by som tu vošiel, pokiaľ by som vedel, že je to safe. Že by tu neboli takéto toxické dymy a takéto srandy. Ako nechcel by som tu byť stratený. A nechcel by som sa snažiť dostať na nejakú druhú stranu. Lebo ináč umrem. Ale... aj. Keby som vedel, že je to safe. A že vždy sa môžem vrátiť. Jasné. Prečo nie? To by mohol byť pekný zážitok. Pekný asi nie v pravom slova zmysle, ale chápeme sa. To je čo? Dobre, túto cesta nevedie. Cez tieto strany sme neprechádzali. To je druhý vstup, dobre. To sme si moc nepomohli teda. Som tiež bol nejaká vražda. Čiže ja musím ísť teraz celou cestou naspäť. A tam už nebudú ani žiadny zombáci, ty kokos. To bola zachádzka 5 minút. To sme stratili riadne veľa času. To dalo ísť hlubšie, alebo nedalo? Nedalo. Ja si myslím, že my tu dneska umrieme len na tie filtre, ak mám byť úprimný. Že ja nebudem ani dúfať sa nejako dostať na tú druhú stranu. Pri tom, ako to zatiaľ ide. Keď sme tu boli ten prvý krát, tak aspoň som mal to šťastie, že hneď pri tých prvých zombákoch som vytasal zo 2, zo 3 náhradné filtre. Teraz už za chvíľočku budem bežať na svojom poslednom a žiadne ďalšie sme to nevytásali z týchto. A ešte musím bežať tú istú cestu naspäť, kde už žiadny nebudú. To bude riadna katastrofa. Ešte máme 40 minút cca. To nie je dobrá cesta tiež. Takýmito vecami som neprechádzal. Alebo možno? Nie, dobré sme. Sem som potreboval byť. Len odtiaľ to musím trafiť správne dvere. A to bude ťažké. To som sa posunul dobre teraz. Sem som sa minule dostával. Asi hodinečku, ak nie viac. Takže to sme trošku skresali ten čas, to je dobré. Alebo nie som tam, kde si myslím, že som. To si už nepamätám. Ani filter zase. My sme v ťažkej životnej situácii. Počkaj, ja pepegiač. A keď mi robí takéto veci, tak budem ešte v ťažšej. Že mám ešte jeden extra zásobník. Na úplne zabudol. To by osvetľoval asi zombák. Ale bodaj by to nebol zombák, bodaj by to bol hráč. Stále žiaden extra filter. My tu reálne umreme.
Ja nemám nádej už ani. Sme zachránení. Na zatiaľ. Na chvíľu. Veľmi krátku chvíľu. Prosím, to bol ten posledný. Poslaný náboj do tejto srandy malej. To bola taká divná cesta. Niečo presne ako toto. Len to neviedlo takto otvorene, ale že to viedlo. Také jedny schovaté dvere v nejakej takejto veľkej budove. To viedlo do druhej lokality, ktorá vyzerá podozrivo rovnako ako táto. Máme kartu. Máme všetko, len potrebujem nájsť správnu cestu. To som aj nerátal, že tú kartu vôbec nájdem. Som len dúfal, že budem, že nejako zázračne dojdem do tých dverí, do ktorých potrebujem dôjsť. Toto je naspäť. Vedli damáž, ale to by som si mal dať tu popravde. Keby náhodou sa na to dostal. A ja myslím, že by to malo byť niekde tu. Niekde naľavo odtiaľto. Lebo odtiaľto máš prísť. Do tohto veľkého, do tejto veľkej sály, nazvime to tak. A odtiaľto sa máš posunúť ďalej. Chcem dobre minúť ten posledný náboj. Ty kokos. Mal by som to odinštaloval hneď teraz v tomto momente. A ešte predtým sa zarezať. To som tak chcel. Možno, asi, pravdepodobne. Pravdepodobne nie. Neprejdeme. Sa dá ísť nejako niekde. To by som možno preskočil. Hej, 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 to bolo presne do videa. Kompas sa môže zísť. Jediné šťastie, že ja pálim po hráčoch lepšie ako po zombákoch. Lebo to bola tragédia, keby som takto pálil po všetkých. To si pamätám veľmi dobre, týmto som prechádzal 1500 krát. A neviem, či sa nevraciam. Nemám ani zdania. A možno som tu prešiel potom touto lokalitkou ešte ďalej. Víš, už to je strašne blízko. Ja by som to chcel vidieť zhora. Proste ten celý nákres. Že ako to vyzerá. Akože zo zaujímavosti. Lebo toto vymysleť, ty môj dôchod. To zatvorím, len tak, aby som vedel, že som to ja zatváral. To niekto zaházoval. Nejaký bráškovec pred nami. Posledný filter. A ten tiež nie bude ako veľké.
drží ma tu poštípko v príživote tá hrička. Ale neviem, či to bude dosť. Ja mám ten extra zásobník. Isto sme mali nejaký, to je. Majster svetla. Dobre, musím sa držať tých krajov. Musím pozerať na tie kraje. Tak som našiel aj predtým, tak to musím nájsť aj teraz. A neviem, či to nebolo v tomto náhodou, to čo hľadám. Ak to budú dvere nejaké, ktoré budú pokračovať ďalej, tak to je možno ono. To je ono. To je na 100% ono, nebudem potrebovať tak 5 minút. A tu neviem, či sú zombáci. A my tých 5 minút nemáme, my máme tak 3. To ešte možno veľa hovorím. Myslím, že toto je šanca dobrá. To by možno nemohlo byť ono. Tuto len prebehnúť, nebudem lutovať nič. Proste len priamo čiaro bežať. Najhoršie je, že za týmto, ak to náhodou aj bude tá dobrá cesta. Nie, to nebude dobrá cesta. To je ešte otvorené strašne. Budem len po tých lampách chodiť. Tam, kde ja budú navigovať tie lampy, tak tam pôjdem. Nie, to bude dobre, to bude dobre, to bude dobre. To bude dobre. Ten barák som lutoval, si pamätám, a šiel som potom tu. A tam by to možno, že malo byť. Maj filter, ty pepegač. Vieš čo, není to zle. To je ten liek proti tej chorobe. A tá choroba nás zabije tak za 2 minútky. Ale keď si hodíme ten liek jeden, dajme to, že nás to vylieči na chvíľu. Potom si hodíme ten druhý, to nás tiež na chvíľu vylieči. A to už budeme prakticky tam. Toto je len bunker. Či oni? Budovečka, hej. Dobre, držíme ďalej. Yes! Ty blázen! Povedz mi, jak rýchlo som to dal. Normálne poloboh orientácie. Som tu bol raz v živote a normálne za 15 minút sme to prešli. A to tiež bolo 3 mesiace dozadu. No preháňam, ale bolo to dosť dávno. Ty bázen. To s tým som ani nerátal, že sa tu dostaneme. Tu už teoreticky by to mohlo byť aj safe. Aby som nemusel potrebovať masku. Ah, to je krásne. Ešte si ju nechám, lebo môžem si ju nehať. Tak prečo by som ju nevláčil? Toto môžem hodiť tu, tým tiež ušetríme nejaké miesto. Poprebíjam sa. Je bomba. A to máme hrička. Dobre, sme späť. A sme v ďaleko lepšom stave, ako sme tu boli naposledy. Keď som tu prešiel predtým, tak som bol normálne zničený životom, nemal som žiadne náboje. Všetky zbrane boli pol rozpadnuté, teraz sme v plnke. Škoda, že... Mal by som to dohrať, tento charakter. Keď už sme sa tu dostali. To by som mal ešte dobehnúť. Niekedy koncom týždňa. Začína nám byť zimka. A už nám aj je zimka. Už sme v tej ťažšej časti. Nejako tam dôjdeme, musím robiť oheň. Handy mám ináč otrasné. Tie musíme nájsť čo najrychlejšie, čo najlepšie. To si to ešte môžeme upraviť, kým sme tu. A to si tu bol ešte, Ríško. To si presne pamätám, že si tu bol.
A bolo to dosť dávno. Neviem, či to nebolo v júni, alebo... Nie, v júni, nie, v júli, alebo niekedy začiatkom augusta. Jasné. To by nebolo on, čo? Som zahmlivá, ako si svetí oko. A baterka je dobrá. Lebo už je vidno. Je bomba jak blázen toto. Fakt som absolútne ani nedúfal, že to prejdem dneska. Tento prechod. Jaký balíček štartovací? Tyčinečka? Mapka, kompas? Vodu máme nejakú? Máme, dobre. Tu si niečo vlastním. Ešte kým nie sme dole v tom mraze? A ten kompas máme? Máme. Ja si hneď bindem na šestku. Super. Zombáci blízko seba, takže mali by sme byť safe. To musím skočiť nejak tak, aby som sa nedolámal. Čo už býva mierne komplikované, skúsime to tak. To sa ináč dá prejsť možno bez toho, aby sme nejako sa zamočili moc. Čož by nám veľmi pomohlo. By som sa možno nemusel slúžiť pri ohni. Ak by sme mali fakt, že ľahko modrú teplotku, to by bolo hľúč. To by bolo absolútne úžasné. To musím zobrať. Dobre. Toto si jednu nechám. A túto jednu. Tu položím niekomu ďalšiemu. Keby to náhodou nezvládol dobre s filtrami. Tak to tu môže nájsť. Musel pohnúť tú hlavu. O môj bože. Ja palím krivo preto, lebo som len natešený. Z toho, že sme to zvládli. Stále modrá teplotka, stále. Nemusíme robiť oheň. To je bomba. A predtým sme šli po tej ľavej strane, teda zle hovorím. Po tej pravej strane. Čiže teraz pôjdem rovno doľava. A skúsim sa nasmerovať tak, aby sme šli na tú militáročku, kde sme naposledy umreli. Tu lútnem, lebo tá bola naložená strašne. Skúsim sa nejako pozbierať trošku útovo ešte lepšie, ako sme na tom absolútne úžasne. Vzhľadom na to, že sme prešli to blúdisko. Ale keby som ešte nejaký kalach veľký, vytá sa o to niekde, alebo nejakú emečku, tak akože nenahneval by som sa. A keď to budeme mať, tak potom pôjdem do tých hradíkov, kde nás čaká také trošku väčšie nebezpečie. Taký je plán. Skúsim sa trošku zdialiť do tejto hrany a pozrieť sa, či tu niečo neuvidím, lebo ja si myslím, že tu už by niekde mohla byť tá militáročka. Sice je taká dosť okatá, s tými veľkými sochami, ale neviem, či to je vidno cez tieto tu stromy. Takže len tak trošku hlbšie tu zakrútim. Smer to je aký? Čiže my ideme viac menej na S-ko, popri hrane. Čiže keď pôjdem na SV-čko, tak to bude dobre. To by malo byť OK. Čo sa dialo? Toto je mapka Deadfall. A celá pointa tejto mapy je, že ty začneš na jednej strane. Kde akože normálne také jesenné prostredie. A snaží sa dostať do toho takého bunkra, v ktorom je ten veľký prechod. Dostal som predbežný prístup, je tomu tak, je tomu tak. Budeme to hrať už od zajtra, ten šakal. Takže zajtra večírko ma tu očakávajte. Tiež tak plus minus kolo 19. A je bola akcia. Máme tento mouse a nejaké ďalšie veci od jedného chalaniska.
Celkom štýlovo som ho zavraždil, musím sa pochváliť. Aj zabil som jedného chalaňska, zobrali sme od neho dosť veľa veci. Prešli sme tým prechodom, tým takým toxickým bunkrom zamoreným. A sme na tejto druhej strane mapy, živý a zdravý. A tento charakter ako taký už má tiež nejakých 5 zárezov ku svojmu menu a celkom dobrú cestičku, takže to ešte budem musieť odohrať. Tvoja ruka pomohla, aby si ho dostal? Môže byť, akože. Hej. Každý jeden z vás tomu z veľkej časti dopomohol, tým, že tu ste a pozeráte to. Ale ja neviem, ako je to možné. Ja neviem, čo akože to do nich vošlo. Ale ja som sa dostal vôbec do tej možnosti, že som si mohol podať prihlášku. Len skrz to, že oni mali zle nastavené tie podmienky. Lebo ty, keď si prečítaš tie podmienky toho predbežného prístupu, tak oni mali tam pôvodne nastavené, že tam môžu ísť len ľudia, ktorí majú priemerne 30 divákov na streame. Čože akože od toho mám kilometre ďaleko. Ale keď si podal tú prihlášku, tak oni mali to tak správne, že si mohol splniť jednu z nasledujúcich podmienok a jedna z tých podmienok bola aj 1000 odberateľov na YouTube. Tak len skrz to som mohol odovzdať tú prihlášku a normálne do dnešného dňa som neveril, že už som tam. Proste som si povedal, že není šanca, už proste aj ľudia z CZSK komunity podostávali prístupy a nejakí takí menší ľudia, o ktorých som ani v živote nepočul, takí zahraniční, čo ale samozrejme stále sú väčší ako ja. Tak som si povedal, že není šanca, že tam som a dneska som otvoril mail o 5 a som len videl, že pred nejakými 30 minútami mi prišla správa a bola to tá pozvánka. Si poviem, že tak to je nemožné, to je normálne úlet. Normálne som vyskočil zo stoličky celý náraz u steny a teším sa, že to zajtra budeme hrať. To nemôže byť moc ďalej už tá militárka. Bolo to na kraji mapy, ale bolo to dosť ďaleko od tých hradov zase. Kľúče pre divákov. Chcel, ale neviem ako to budú mať vymyslené. Lebo tam bolo napísané, že keď ťa príjmu do toho programu, tak dostaneš ty kľúč, ten predbežný. A mali by z toho mať ešte raz. A mal by si dostať k tomu ešte nejaké ďalšie extra kľúče, ktoré môžeš potom rozdávať. Ale ja som dostal len info, že môj kľúč príde zajtra, niekedy. Daži mi jednu kaši, čo oni ti dajú kľúč. Ja by som dal aj bol mrazáku, keby to bol takto vymyslené. S kľudom. To bol dobrý obchod. Toto je nejaká iná militárka, ale poďme to prebehnúť. Dúfam, že tu budú zombáci, nie niečo také väčšie. Aj, zatiaľ len viem, že zajtra mi príde okolo druhej, keď to spustia kľúč. Ale o tých kľúčoch pre ostatných... Oh, bože, to sú kostlivci. Dobre, toto nemôžeme pozrieť. A o tých kľúčoch pre tých ostatných ešte mi neprišlo žiadne info. Dva kľúče za spracovanú kačicu domácu silnom razenu. To bol biznis. To by som hneď do toho šiel. Sem nemôžeme byť ináč. Toto ešte nie je nás. Lokalitka. A keď mohol by som skúsiť jedného kostlivca, len tak z recesie, že či... O môj Bože. Že či náhodou? Ten vyzerá lepšie, ten má aj kabát a všetko. Ak prežijú obidve rany z brokovnice, tak to bude ťažká životná situácia. Dobre, dva dosť. A teraz budú bežať ďalší. A toto bol kapucín, čiže tí možno čo nemajú kapucu, tak tí budú ešte trošku lacnejší. Zbieram seba dôveru nezdravú. A idem sa pozrieť bližšie. No bože, už ide ďalší. Nic z nich nepadá. Malý kostlivec. To bude možno ako klasický zombák. A no vyskúšame IJ, či bude fungovať. A skúsim ho ešte aj F-knúť, len tak, aby som vedel. Dobre, nefunguje ich F-knúť.
nie sú takí jednoduchí. Ale dnes sú trošku menej. Ale nie o moc menej. Na to, že nemá hlasivky, tak kričí dobre ináč. Žiadna sranda. To musím poprebíjať ešte. Už za chvíľušku sme mali končiť, ale už dočistím túto tú lokalitku, keď som sa do toho pustil. Už by to nemuselo byť akože moc veľa. Tak aspoň toto lútne v rýchlosti. To ani není ľud. To len na okrasu. To sa možno nesplňuje vôbec žiadny ľud, ale dobre, aspoň čosi. To sú náboje do Mosin, tu budem vybíjať, ale potom až. Chcem dať, že počujem ďalšieho. Jedlo. Nemôžem vynechať ani jedno. Scope. Nesá možnosť ísť z dlhodobého hľadiska. Jop, to bude niečo živé. Riadne zvuky. Štarterorici. Ak by som si mal týpnúť na to peniaze, tak skoro by som tie zuby týpoval. Možno ešte o rebrá sa škrábe ten kostlivec. Možno ho tam niečo doštípal. To je, ako to funguje pri týchto tu. Jop. To by ale mohol byť posledný už. Nie, nie je to posledný. Ale bože. Dochádza mi stane. To nestihnem vybiť do tej doby. No pome! Strašne trhajú. Nekresťansky. Baseballka príde, že sa rozloží na kostičky. To je bolo super, len to ako... Hej. Možno v DayZ 2. Možno tam bude mať takéto výmoženosti. Toto ešte žije. Chcem pozrieť túto väžu popravde, keď už som to zakrútil. Tarnish skeleton. Budeme potrebovať strašne veľa nábojov. A toto sú ešte jednoduchí blázny. V tých hradoch sú akože o mnoho zložitejší. Dobre, skúsime tohto relovera. Jeden hit z relovera. Dobre vedieť. Na hlavu samozrejme. Server reštart. Aj by som zobral ten reštart, ale nemôžem ho zobrať, lebo sme uprostred ničoho. Topovky, hej. Ďakujem za ten tvoj sub ešte, aby toho nebolo mal. To bolo celkom rýchle. Dobre, rýchlo, kým to nie sú. Pozrieme sme tieto krajné baráky. Jeden, druhý. Tu by sa teoreticky nemuseli spawnúť. Dobijem revolver. Ja som si bol na dovolenke v Oravskom Bielom potoku. Čo je také úžasné v Oravskom Bielom potoku, že sa tu oplatí ísť na dovolenku? Chata. Ale my tu, neviem či tu máme vôbec nejakú takú akože, nie že my tu, ale že či okolo Oravského Bielého potoka je nejaké akože aj prílne, čo sa oplatí vidieť. A nejaké veci. Na pozeranie. Okrem toho, že tam
budeš niekde v chate v prírode. Veď ten potok. Pekne, Liško. Sa vyznamenal. Nadechaj tie výrivka sa na studený potok. A takto, na veľnese. Potom pekne, pekne. Hej, hej, hej. To je celkom príjemné potom. Je to ešte niekomu znepríjemný deň. Tak to na záver. To bolo ambiciózne asi. Tak to inde hodíme. Toto je dobré miesto. To je haus, že to ide. To je fakt dobré miesto. Utekáš pred kostlivcami a tam sa dolámeš. Úžasné. Podbeníme ďalej. No a tu vyzerá ako celá dedinečka. To nie je to, čo sme pozerali naposledy, ale myslím. Nádam nie. Tačte, spravíme ohník a budem riešiť potom. Skoupík, bundička. Na dve hodinečky, hej, hej, hej. Dneska to nebudem nejako hrotiť. Ideálne bolo dohrať tento charakter. Ale uvidíme, ako to pôjde. Ahoj, David. Tak, tiež príjemný večer. Keby samozrejme, akože sme sa niekde dostali ďalej, trošku hlubšie do tejto mapky, kde sme ešte neboli, tak to bolo tiež veľmi fajn. Ale uvidíme. Mám nejaké náboje, ktoré by som mohol rozbaliť. Ak mám byť špecifickejší. Ale vyzerá. Čo si zde? Á, dobre. Zoberiem aj tú optiku asi. Čo za mnou? Keď som videl voľné miesto. Zapalovať círky. Musí mať niečo. Tak čo? Jadný bordel tu mám. Ahoj, Roman. Daisy tu je. Klasické. Dostupné pre všetkých. Žiadne playtestíky dneska. Riadne ukaté miesto. Lachdín len to púskal, budem bežať ďalej. Mám niečo, čo by som mohol upražiť, alebo niečo s ním spraviť nemáme. Dostal šancu, nevyužívaš na early access. Aj len. Toto je moc dobrý charakter na to, aby som ho nedohral. A keď vidie tá mapka. Ahoj, Turek. Tak, bude vibe. Takže už by som tohto blázla nedohral potom. Vieš. Není posak, ale stále tam mám prístup. Len chcem dohrať tento charakter. Ahoj. Príjemný podvečír. Teším sa iné, že reálne. Keď vyjde Sakal. Ahoj iba. Že ako budú vyzerať tie snežné modované mapky. Tu bude podľa mňa parádička. Lebo keď si vezmem, že ako lacne toto vyzerá. V porovnaní so Šakalom. Tak ty môj blázen. Tu bude nejaký progres potom. Alebo už večer. Hej. Pohoda. Čo je tvojmu srdiečku bližšejšie? K tomu môj by mohol byť ale plus. Byť bližšejšie. Ja už bežíme ďalej. No poďme blík. Najhoršie je, že ten blázen, ktorý sme strelili, mal tieto veci pootvárané. Či sa to bude rýchlejšie kaziť. Ale budíš. Super. Bežíme. Pozriem horok ešte v rýchlosti. Či nás tu nie niečo zaujímavé. Aj vyzerá. No bežme, čo to dá. Každý kumpasy. Neviem, či chcem ísť úplne na večko. Pôjdem takto. Zmierim nádychom toho S-ka. Chcel by som sa dostať na tú militáročku, kde sme naposledy umreli. A ho tam vytiahnuť nejaké šťavnaté lúty. A ona bola niekde. Úplne na konci tejto tu mapky. Niekde až na S-ku. To bude on čo? To je presne on čo? Je to vôbec hlavný vchod? Sa mi zdá, že tu bol. Keď som tu bol predtým. Som šiel okolo neho, ale som si to rozmyslel. Ja si on čo? No a skúsme s tým. Len tak. Máš rád vesmír? Narážaš na tú... Na tú mapu vesmíru za mnou? Alebo na čo narážaš? Nie som nejaký zaťažený na vesmír, ale... je to pohode. Nie som nejaký fanatík alebo niečo.
žijú bytosti podobné nám? Bože, chráň. Vymeniem Mouzin za Tundru. To není o čom asi. Alebo možno zahodíme ešte tú brokovnicu, lebo nemáme málo brokov. A nechám Tundru. Ešte spravím to tak. Počul si, že Zem je plocha? To je pravda. O tom ani nepochybuj. Riadne buildy. Dúfam, že ten Mouzin zahodíme a zoberiem za to nejaký kávu alebo niečo ešte. Veríš, že tie bytosti už majú DayZ 2? Oni už majú DayZ 28? Oni už majú tak prepracované, že oni normálne si naklonujú nejakú inú živú bytosť, ktorá je menej inteligentná, donedá nejaký čip a tu ovládajú svojou mysľou a to majú ako počítačovú hru. A tiež takto behajú v nejakej arénke alebo na nejakej mapke, ktorá bola vytvorená. Tu my sme ešte kilometre od toho. Máme čo robiť ešte. Optimalizované DayZ? Nie. Ako úprimne, ak nerátaš modované mapy, tak DayZ beží na úrovni. Na to, čo to je a ako to vyzerá, tak ja si myslím, že DayZ beží úplne v pohode. Ako mohlo by bežať lepšie, ale hej. Podľa mňa stále beží fakt, že v pohode. Žiadny kovslivci, to je super. Ale zombáci by tu mali byť. Ak to nebudú, tak to niekto bol. Alebo možno ešte. Nič sa tu nehybe, to nie je dobre. Ale ani mŕtvoly ešte nevidím. Smecach počítač i7-7-2060 máš na SSDčku. 65 FPS, 70 FPS na X-Extreme. Čo si ty blázen, to máš pohodičku. Á, dobre, sú tu zombáci. Ahoj starší pánko, príjemný večer. Nie. Toľko pary všade. To je atmosféra tejto mapky. Keď niekde je mlha, tak vie, že tam je nebezpečie. To tak správne na schvál. Máme niečo tlmičové? Máme. Mám do toho aj nejaké náboje. Moc veľa nie. To budeme zahádzovať do hlavnej dobe. Beltíček sa meniť nechce. Rajecké teplice. Takéto stĺpy. Ako 1500 iných vecí by ma napadlo, ale rajecké teplice to akože isto nie. Že by to mohlo pripomínať. Aká jedna jednotka? Dúfal som v AKM-ko, ale... Nie je to zle. Aspoň tých 556 máme celkom dosť. Nebudem to ale ešte opravovať. Stále budem dúfať celá KM-ka. Alebo nejakú inú ešte zbraničku. Ani prebíjať, ani nič. Ne, tu sme boli. Bráškov to požehnané. Ak bude jeden, tak ho vyriešime ručne, stručne. Musím šetriť tie náboje. Nichts. Ukáže horok. Pozriem všetko do detailu. Nichts. Načo sú mi tieto srandy? Strašne veľa ich tu je.
Možno to bude mať nejaké využitie. Ale momentálne ho nevidím ešte. Vyzerá, že nie sú žiadne utýkolo heliny. Nichc. Aha. Nepotrebujeme. Hejkal a miesto, čo ho ide? Ty kokos, to je čo za hádanku? Miesto batoho alebo opasku? Neviem, čo hejkal. Nemám ani zdania. Nie. Best insulation, high insulation. Tam boli nohavice tieto, aj sa mi zdá. Dobre, to sa pomeníme. Tá maskovačka, tá sranda? Mne sa zdá, že tie veci, ktoré sme pozerali, tak boli väčšinou tie gilly wrapy, z ktorých by sme si mohli spraviť oblek alebo niečo také. Proste ten gilly oblečok. To sú len 24-kové. No dobre, no. Pre ten štýl to obetujem. Že budeme celý bobielení. A to normálne ide na miesto handier. Napríklad keď máš hetku, tak to ide na miesto hetky. Keď máš bundu, tak to ide na miesto bundy. Než už to bol normálny hráč. To sa tak už si divne pohlo. Už som bol v miernom strese chvíľačko. Biedne loty. Aspoň tá jedna jednotka. Tak si ju vyopravujeme teda, keď sme tu nič lepšie nevykopali. Predtým tu bola riadna plnečka. Keď som sa hodil z tohto útesu a umrel som. Teraz treme biedu. Pozrel som všetko. Tamto vpredu som ešte asi nepozrel. Tak tam hodím očkom tiež. Aby sme náhodou niečo neprišli. Ten dáž není ideálny. V ktorom bude zima jak bláza za chvíľu. Budem musieť robiť ohne. No a budem riešiť potom. Sú ešte veci po tomto, po tých stolíkoch. Tu som tiež mal prebehnúť, aspoň tak zbežne. Či tu ešte niečo nevykopeme. Tu sme pozerali. Tam už sme boli všade. No nič, no. Predtým sme mali trošku lepšie šťastíčko na tie ulty. Ja zabehnem ďalej a opravím to srandu, čo sme tu našli. Nie je to zlé, ale mohlo to byť lepšie. Som pozeral predtým. Aj. No, bežme preč. A pôjdem asi po schodoch teraz. Normálne ako človek. Nech sa tu nerozbijem niekde. A tam dole v tých baráčoch, čo sú tu, tak sa spravíme ohni, nedaj. A ideálne do tej doby prestane pršať. Slabúška zastávka. Jako, mohlo to byť o mnoho horšie, ale mohlo to byť aj o mnoho lepšie. Tá jedna jednotka je celkom pohode. Len som dúfal, že tu bude iný kaliber ako ten AUK. Ideálne to AKM-ko. Takže to ma trošku tak mierne sklamalo, ale... Ja, budíš. Nemôže byť všetko ideálne. Tam už nebude nič, to sme pozerali, to sme ešte nepozerali. Tam tú väžu.
To je celkom dobré miesto na oheň. Zvorím tu nejakú tyčku a sem sa môžeme ohriať tiež. Isto bezpečnejšie ako to robiť tam dole v tých baráčkoch. Je sranda, že ešte nie sme mokrí. Aj keď handry už sú. Ale ikonečku ešte nemáme. A už teplo tam odišlo na dovolenku. Už není medzi nami. Hej, Charonek, ďakujem za ten follow. Ešte tu v rýchlosti pozriem, či tu niečo náhodou nemáme. Sýrky extra. Sám mi zdá, že v tomto bordele niekde by som mal ešte extra sýrky. Ale zoberiem tieto tiež. Náhodou sa mi zrujnuje ten zapalovač alebo niečo. Nemáme zálohu. Scoping na mouzy netreba. A klídeček. Riadný lejak. Áno, Ríško, čo ťa trápi? Chcel by si žiť na hrade? Nie. Veľmi rýchle a priamo čiarenie. Nie je nič dobré na žití na hrade. Zima tam je, nepraktické to je. 1 500 000 miestností. Pravdepodobne by si tam nemal ani káble natiahnuté, čiže všetko by si to musel riešiť. Internety, tieto srandy, elektriky. Vieš, vodu. Ty kokos. Treba ti to? No netreba. Proste pôjdeš niekde do bytíku alebo do baráku a svatý pokoj. Tam za hradom niekde. Vymýšľať. Ja vám to nebudem ľutovať, ale opravím to. A na najbližšie za zakázke. V zastávke nájdeme niečo lepšie. Ideálne je to AKM-ko, tak. Trošku mi ujde slzíčky, ale tak budíš. Nech sa nám to aspoň nezasekne. Keď budeme v nejakej ťažkej životnej situácii. A na Bratislavskom hrade. Videl som ho len z diaľky, takže. Neviem, ako to je vo vnútri, ale nemyslím si, že je to moc lepšie ako na akomkoľvek inom hrade. Takže nie. Ako prezident? Tiež nie. U takýchto postov, čo najďalej. Žiadnu vodu nemáme v tomto. Už mám len túto zálohu. A veľa turistov to tiež pointa, ale keby si v ňom býval, akože seriózne býval, že by to bolo tvoj súkromný majetok, tak ja rátam s tým, že tých turistov by som tam nemal. Nie. Už prestal pršať, zase začal. To teda pán Boh zaplať. Chytíme to plusko a bežíme ďalej. A keď nám zmizne, tak sa bude musieť niekde vysúšiť. Prší ešte stále? Či už prestal zase? Dobre, už prestal. Super, plusko je. Pršať neprší. Bežme, kým môžeme bežať. Nádchenka. Ešte, že to je na tejto verzii hry a je to absolútna pohodička. A ešte, že máme aj vitamíny, takže. Tiež je to pohodička. A zastavím sa ešte pri tej vode, ktorá je tu kúsoček a tam nabereme ešte celý hrniec. Chcel by si byť král? Nie? Nechcel? Ja by som chcel byť, keby sme žili vo feodálnej spoločnosti, nejaký majiteľ zeme, tak maximálne. A nejakým dobrým ľuďom by som dal prácu, tým, že by tu zem obrábali a ja by som mal z toho nejaké to percento. A žil by som si v krítku. To by som bral.
A nejaký král byť alebo niečo a robiť nejaké rozhodnutia. Nie. Zbytočné. Moc veľa stresu. Sú nás šakali zámky a hrady. Nevidel som žiadny ešte. Ale neboli sme na tých ostrovoch, takže neviem. Nešťastný zemepán. Je tomu tak. Ja by som depresívny chalanisku, ale nešťastný zemepán. Ahoj, Tulgon. Cez celú mapu. Ale možno potom pôjdeme. Cez tej rozprávky Junoších. Viem, že poznám toho nešťastného zemepána, ale neviem, či tú rozprávku som niekedy videl v celej svojej kráse. A som šťastný, popravde, Roma. Som najšťastnejší, aký som kedy bol. Čož moc veľa nehovorí, lebo stále to není ideálne, ale... Je to najlepšie, ako to kedy bol. A čo, Líško, ešte? Aby si asi nepovedal, že ťa nečítam. Keby si dostal lukratívnu ponuku, robil si mužskú... Jasné. Keby som vedel, že tá druhá strana je 100% safe, ani by ma nejak nezaujímalo, že ako vyzerá alebo niečo, ale že je proste fyzicky a psychicky zdravá. V pohode. A dívaj sa, karta sa obracia. Otázky sa otáčajú na Ríška. Máme nejaké chlorín tablety? Máme. Super. Je to náboj, by som tu mohol ešte podávať nejaké. Ale bordel v tom inventári. No dobre. Ideme na hlavný chod večera. Ideme na nejaký veľký hrad. A poďme asi. Uvidíme, čo to povie. Nie sme na to ideálne vybavení, ale moc lepšie to už nebude. Ak sa mi podarí prežiť aspoň vstup, tak možno sa nejako preplížime ďalej. Pôjdem tam, kde sme naposledy. Skoro umreli. A neviem, či to bol tamten hradík, alebo či to bol ďalej ešte trošku. Uvidíme. Samozrejme, že to bol ďalej ešte. A možno hodím očkom aj tu, že čo to je. Čo je to za väžu? To je samostatná väža. Není ani nič okolo vyzerá. Ne, poďme sa tam pozrieť. Hodíme tam očkom a potom pôjdeme do toho hradíku, kde sme skoro umreli. Aj keď to bude ešte šreka, to bude minimálne ešte nejakých 10 minút tam tým smerom, možno aj viac. Ty by si jej podbohol, sa ti nechce, keď sa dá aj pozerať. To je fantastické. Pekne to tu vyzerá ináč. A fakt sa teším, že ak sa im bude chcieť týmto bráškovcom, že robili túto mapku, sa s tým pobaviť ešte. Keby tam dali ten nový sneh a tieto srandy. Jedné, že som 4 hodiny denne Daisy, tak máš abstiach. Tiež by som mal čas 4 hodiny tráviť pri Daisy. To bola parádička. Ak mám 4 hodiny denne času na to, aby som sa venoval niečo inému ako robote, tak môžem si tlieskať. Ale hej, to máš parádne. By sme mohli spolu podbehnúť, to by asi nešlo. Nie, že by som Ríška nemal rád alebo niečo, ale... Aj keby chcel, tak... Proste... Mám iné plány. Zavárate doma uhárky? Uhárky nie, a uhorky sme kedysi zavárali. Ty kokos, ale že ich tu je. Ale už dlho, nie? Som tu chcel prestrániť, ale chalanisko zastal. Máme ešte nejaké nábojky? Či už to je úplne, že maximum, čo z tohto vyždíkam? Aj, tu už je maximum. Tak bereme tlmič a aj, že ide mínus. Zasob nemám ešte, len tak, lebo prečo nie? A poďme doriešiť posledných. Od 20 do púlnoci? Aha. Ak zbytočne zase neobetuješ spánok a vyhovuje ti to, tak potom parádička. Aký bol šťastný, koľkých si tam vyzabíjal.
Nie. Bol som smutný z toho, že niektorí ľudia umreli nešťastnou náhodou, ktorí nemuseli umrieť. To musíme pobrať. Kľúč nejaký. Ty kokos. Tu bude problém to pobrať všetko. Tu bude obrovský problém ešte. Je tomu tak nešťastná náhodička. Nič iné. V práci si s tým pánom tak dospíš tam. Tak, to je potom ešte absolútna bomba. To už sa potom není absolútne na čo sťažovať. Super. Dúfal som, že tu toho bude trošku viac. Ale ten kľúč je super. A ten 60 GB som je tiež akože celkom v pohode. Nesťažujem sa na to. Ty si čo ešte? Nič moc vácej. Dobre. Poďme sa nejako popchať a ideme ďalej. Ale kdeže som ich tam kosil? Ani náhodou. Do A1-tky nedáš? Do M-čky A1-tkovej? Dám. Čo by som nedal? Do tohto augu to nedám. Ale keď nájdeme M-čku, tak tam to popcháme. Mal by som to zobrať. Ktoré náboje nepálime? Tieto. Vybuchne mi hlava z tohto. Mal by som tu spájať tie veci, ale sa mi nechce. Dobre, toto už aj nebudem brať, keby sme náhodou našli. Bolo to fakt. Bolo to super. Hej, hej, hej. Nie. To sme nikdy v živote nerobili. To je už nad naše síly. Nejaké džimy a marmelády. A musíme robiť ohník do hlavnej dobe. Ideálne ešte predtým, ako nabehneme na ten hrad niekde. Pozriem túto srandičku. Ak tam bude ohník, tak spravíme tam. Jak nie, tak v nejakom baráčku ešte. Čo nájdeme možno. A ešte stále tu bude jedna hlina, nejde tam tým smerom, ale tam neviem, či sa mi chce zrovna ťahať až cez celú mapu. Ale mohol by tam byť zvyšný kľúč. A mohli by sme to poskladať a potom neviem, kde by som s tým mal akože ísť, ale mali by sme to. No môj Bože. To by sme mohli ísť. Keby k tebe večer doma zabúchal stranger, pustil by si ho dnu, že by si ho poznal z videnia z práce, ale osobne by ste sa nepoznali. A strangerka. Osobne z videnia z práce? Určite nie. Z práce by som nikoho nepustil dovnútra. Prečo by som to robil? Oheň, dobre. Proste by sme to vyriešili medzi zvermi, čokoľvek, medzi zvermi? Okej. Okay. Medzi dvermi. Čokoľvek, čo by bolo treba vyriešiť a ako ďalej by som neriešil. Čo máš čo ísť ku mne domov? Ti potreba pomôcť alebo prespať? Záleží od toho, že... S čím pomôcť a záleží od toho, že prečo prespať? Jasné, Ríško, ťa by som pustil hneď. Ale čo by sa dialo potom takto? Už by som nezaručoval nič. Dá sa tu ísť. Máte tanier na Vianoce navyše? Lebo to je tradícia. A keby niekto prišiel, tak akože, hej, dajme tomu, že by sme niekoho tu pozvali a dali by sme mu trošku nájsť alebo niečo. Keby to nebol nejaký hulvát. Aj v pohode, nemal by som s tým problém. Škoda, že nemáme to AKM-ko. Keby si prišiel Zeni, zase toľko akože miesta nemáme. To není pravda. Máme hostovskú, tam je manželská posteľ. Aby ste sa obchali. Pauče? Máme im pauče, alebo nemáme? Nemáme. Máme. Nemáme. Hjúč. Absolútne hjúč. Ahoj, má raz príjemný večer. Ďaš to fajne, bráško, strašne nás te poslúkáš pri noční zmene, všetko ti vysledujúcich. Ale pohode. Už teraz ako to je, tak je to. Viac ako som si kedy mohol prijať. To je 56-kový takýto. Pekný batoh. A to je málo miesta na nás. Aj, ďakujem, že to kúkáš.
Ďakujem veľmi pekne. Musím hodiť ďalší vitamínik asi. Pekná vežička. Toto ten je huge. Bez englandštiny, keďže ja všetko mám tendenciu englandštovať. A to je, že tak ako keby sa potešil, že keď nájdeš niečo dobré, čo fakt potrebuješ a využiješ. To isté ako aj insane. Ako v doslovnom preklade to znamená, že niečo obrovské. Obrovská vec. Našiel som niečo, čo som potreboval. Huge. Keby stali pred dverami Eniariško, mal by si z nich vybrať len jedného? Buď obaja alebo nikto? To sú ťažké životné rozhodnutia, ťažké morálne rozhodnutia. Huge rovná sa incident? Nie, ale v mojom používaní viac menej, hej. Huge je niečo ako keď povie, že veľká vec, že som našiel toto, veľká vec, že sa toto stalo. A insane je niečo také, že neverím tomu, že sa mi to stalo. Toto bolo absolútne insane. Ty by si neváhal, Sora Želiško. A idem tu robiť ten ohník. A spravím tu ten ohník. Potom pôjdem na ten hrad priamo. Nemusel by som teoreticky, mám len modrú teplotku. Ale nech máme to plusko. To už tie. 3-4 minútečky obetujem. Neviem, Ríšo, koho by som zobral. Asi by ste šli vyučovacou metódou. Ententíčky, dva špenlíčky, na koho by to vyšlo, tak dovidenia. Mám nejaký náboj ešte tu schovaný, ktorý by som rozbalil. Dobre, je tu strom. Super. Tak na to ide, Želiško. Prihrievaš si polievočku. Zvyšuješ svoje šance. Dosť taký nebezpečný ohník vzhľadom na to, že my sme tam prišli sám tých kameňov, ale tak ja pôjdiš. Spolieham sa, že tu nebude veľa ľudí v okolí. Mohol by som sa ohriať ešte aspoň. A po tým ohriať nejaké veci. Aj keď netreba. Toto ešte funguje trošku inač. To by nám zase až tak nepomohlo. Ale dojem sa. Jedličko nám dochádza pomaličky, ale isto. Hradík s tým prežijeme ešte. Ale hradík a niečo viac už asi možno ani nie. Nahodím ten vitamín, máme ich dosť. Tak ho nájdem ešte. Dobre. A koľko častí má tento kľúč? Dve alebo tri? To je otázka ešte. Ak dve, tak sme na pol ceste. Uvidíme. Alebo neuvidíme, ak umreme. Ale skúsime uvidieť. I keď moc neveríš tomu, že by sa Ríško spoluzení a spolu by ste zavítali na Vianoce chalaniskovi. Prečo to zase zhazuješ na Vianoce, vyslovene? No možno myslel náhodne, že by prišiel najmä tomu o týždeň takto ku mne a postavil by ma pred morálne rozhodnutie. A ak by som si vybral zle, tak by ma uškrtil v noci. Nikdy nevieš, čo sa mu úplne, že? Premáta v tej hlave. Nikdy nevieš. Hej, možno tam, vieš. Trošku bola inšpirácia. Dobre, plusko máme hradík. Bežme. No poďme asi na tamten, na čo? Neviem, či to je presne ten, na ktorom sme skoro umreli, ale zistíme, keď tam prejdem to bráno. Možno aj popravde. A toto je zas čo?
pozriem ešte toto. Ty by sa na mňa postavil a dal by si mi na výber? Kačky alebo život? Kačky! Obetujem pre ne všetko. Čak keby som obetoval kačky, tak... Tu by som bol mŕtvý, tak či tak. To už by môj život nemal zmysel. A životnosť tiež moc dlho nie. Vidím tu vôbec hore nejako? Vôbec nečistím tie baráky, ale sa mi nechce. Proste ak náhodou niekoho uvidíme, tak uvidíme. Budem riešiť potom. Lebo chcem dneska ešte aj reálne niečo uvidieť. A keby sme sa dostali trošku hlbšie do toho hradu, to by bolo super. Stretol si tu vôbec niekoho? Na tejto mape? Zabili sme 5 ľudí. Kým som sa dostal na túto druhú stranu. Takže hej, stretol som tu niekoho. A na tejto druhej strane konkrétne ešte nie. Ale to je zázrak sa dostať, takže... Tu sa ani nečudujem. Pekná bundička, ale zlá izolácia. A chcem byť aspoň slabúčko modrý. Ideálne. Pokiaľ nebudeme vlhky. Nie, nebolo len médium. Nenehala by ťa samého vonku. No hľadá by. To bude iný hradík asi. Kde sme boli minule. Lebo ja si pamätám, že my sme išli rovno do lesov. Nie. Uvidíme, čo to povie. Dosť veľká šanca, že teraz umreme zase. A ak neumreme, tak budem v takom stave, že tu zase budem musieť 2 hodiny niekde sa plahočiť len. A dostáva sa z toho ťažkého životného stavu. Dúfam, že to tak nebude. Dúfam, že to nejako prežijeme, zvládneme a posunieme sa ďalej. A jak tak umreme až potom. A len dopredu upozorňujem, že je dosť veľká šanca, že to tak skončí. Lebo chcelo by to... Chcel by tu AKM-ko s kruhovým zásobníkom. Alebo tu M-čku. Keď už máme ten 60-kový zásobníček. Alebo neviem, či sa vystačíme s týmto, čo máme. Skúsim aspoň zo pár tých kostlivcov a iných strán, ktoré tam budú behať. Vyriešiť s tou tundrou. S tým tlmičom. Keď padali na ranu do hlavy, tak to bolo super, ale to tiež asi možno nebude úplne fungovať. Ale aké by to šlo tak... To bolo veľmi fajn. On väčšine s niečím nesúhlasí, to je v pohode. Ja už som si zvykol. Aj keď sem možno, že ak bude vstup, tak to bude ten hrad. Mohol by byť. Mohol by byť. Možno to je on. Nášho srdca šampión. Keď sme sa nedostali ďalej ako cez tieto dvere. Takže dôležite, že dneska sa dostaneme aspoň cez ďalšie dvere ešte. A už na to pôjdem trošku rozumnejšie. S rozvahou a spokojom. Už kričia. Už nás cítia. Už vedia, že sme tu. Jaká bola rýchla? To som nečakal, že hodí taký teleport. Dva blídy. Pohode. Ideme na to pomaličky. Ideme na to okľude. Kým pôjdu po jednom, bude to v pohode. Aký mám zásobník? Mierne poškodený. To bude trošku problém. Rozmýšľam, ako to chcem spraviť, lebo ten kalž je silnejší ako ten AUK. A zase do toho AUKu máme extra zásobník. Strašidelný bordel. Veď aby keď nás niekto strelí, tak aby sa potrápil trošku. Čak ja mu to nebudem robiť jednoduchšie. Oficiálne bez nábojov? No dobre. Čiže AUK s dvoma zásobníkmi, kalž s jedným zásobníkom a potom tundra a potom ešte revolver. A musíme otestovať tú tundru, čo to bude robiť.
A ešte čo z tých som chcel, ale už neviem čo. Vitamín som chcel hodiť. Vitamín a hodíme nejaké tekutiny do seba. Potrebujeme mať staty v plnečke. Nemáme najvyšší regen, aký môžeme mať. Ty si pred 18 minútami písal, že či mám batoh alebo odpadkový kôš? Som si to aj nevšimol, Roman. Mne to normálne vytláča myseľ, už takéto tu poznámky asi. Hlboko sa ospravedlňujem. Ale bol som zaujatý výškom. Aby zase ma tu nekritizoval celý stream. Tak teraz nám budeš prezvenúť ty kritizovať celý stream. Dobre, kostlivci sú jednoduchí. Tam tí blázni, čo sa teleportujú, už až tak moc nie. Ale ak sa bude dať v rámci možnosti, to len skúsim prepliežiť. Priemyselnú otázku? O môj Bože. Začínam báť. A možno som nebol síce priamo pri hline ešte, ale už som myšlienkami už som tam bol. Som musel pripravovať na to slovo, to bolo ťažké. Nebudem tie baráky ani pozerať. O môj Bože, to je kostlivé ešte tiež. Sa mi zdalo, že tá textúra mi nejako nevychádza. Sem nemôžeme ísť. Dobre, musím ich obísť všetkých a vyjsť tam hore po tej ceste. A pozrieť sa, čo je tam. Som len nakúknem do tohto banáčku, či sú tu nejaké luty alebo ani moc nie. Dobrá vec. Už nemáme plúsko. Dúfam, že tu nikto nebude. Vyjsť na tie krovy domu a budeš safe. Áno, beriem, akceptujem. Ale v rámci možností nechcem tu rozpútavať nič. Lebo nemám dosť nábo na to, aby som ich všetkých vyvraždil. Čiže pokiaľ to bude možné, tak by som to najradšej len preplížil. Hneď sa ti budem venovať, Roman, len musím prežiť týchto bláznov. Tam ten videl možno. Ten sa moc rýchlo hýbal. To ešte možno nemusí spomniť. Rýchlo preč, rýchlo preč, rýchlo, rýchlo, rýchlo preč. Nemôžem bežať. Nemôžem bežať. Lebo čupím, preto som nemohol behať. Dva mlíny. Musím trošku ďalej od nich, ale. Začnú nabíhať kostlivci. HPčko, ale pohodne ešte. Ešte nemáme medzeru, to je dobré. Preč, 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 preč. Preč, preč. Je silnejší, ale dosť. Ty kokos. Ďalší tento veľký. Sem budeme stáť a umierať. Keby tu nevyšli, tak to by bol super ináč. Vieš čo, ja vedem úplne hore. Možno sa to nedostanú a sa deagrujú. Ten sa tu už teleportuje niekde. Ty kruku, zložite. Bez hitu, super.
tiež bez hitu, super. Neviem, ako sa na tom tí kostlivci, ale ja si myslím, že máme ešte chvíľku času. Budem to pozerať cez tú škáru. Vlastne neprebijem nič, že? Nemáme nič. No nič, Tundra, rob čo si. Dostalo to na tebe. No aj pohode. Len som dostal hit predtým. Takže preto tam bol v úvodzovkách problém. Zdali to, kostlivci? Sú v strese zo mňa? Sú asi v strese zo mňa. Dobre, Roman, ukáž to lepidlo. Aké existuje kvalitné lepidlo strednej triedy, ktoré môžeš aplikovať na molita, na ostatné meké? Máš na mysli lepidlo na textil, ale to je drahé, alebo chemopren, ale nevieš, či ostatné meky, či ostatné meky dostatočné? Ty kokos. Ja neviem, Roman. Úprimne, ja nemám aj zdania. Ja všetko lepím lepiacou páskou a pokiaľ to nejde lepiacou páskou, tak... Proste som zmierený s tým, že to už je stratené na veky. Môžeme zahodiť ten auk. Už nemáme náboje. Nemám aj sekundové lepidlá, ktoré som skúšal na všetko možné, tak to nejaké moc dobré ani nefungovalo. A na takýto špecifický účel ešte? Fúha. Nemám ani zdania. Nemám absolútne ani zdania. Dobre, dajme ešte poslednú večeru. Nech nám staty nebliknú. Tá krvička je problém strašný. Keď budú pred nami ešte nejaký veľký, čož isto budú, a pochytáme nejaké blídy, tak sme vybavili. A už nemám nič, čo by pálilo nejako tak rýchlejšie. Mám len tak dosť nabo na to, aby sme zabili ešte jedného toho teleportujúceho sa. A inak ťažoba. Pohode, Roman. Aj na budúce ti isto nepomôžem. Oni sú tam aj ďalej. O bože, zase tento veľký tu je ešte. Tu v jakom stave tu musíš dôjsť, aby si to nejako prežil? Ja by som ti poradil, ale výhovorka. Ja by som ti poradil, ale výhovorka. To je krásne. Bez urážky, samozrejme. Jak dobre vníma tento? Sa nemôže ani priblížiť k nemu. Ide alebo nejde? O môj bože. My sme ale skoro došli. No už ide. On sa otrasne hýbe. To bol naposledný náboj. Oficiálne bez nábojov. Kostľúci čo? Jeden, druhý. Molitán s molitánom. Už sa je podobno. Tam je veľký ešte. S tým veľkým nemôžeme robiť nič. Ahoj, Sanrod. Sme v ťažkej životnej situácii, ale okrem toho sa celkom darí.
Nezaneveral, len potrebujem dohrať tento charakter, lebo som najďalej, ako som kedy bol na tejto mapke. Je to dobrý život, bude z neho na 100% video. A bola by škoda, keby som proste nehal prepadnúť vajpu. Tak ho chcem dohrať. Ty kokos. Čo tu mám ležať 10 minút, kým sa trošku zdialia? A potom sa skúsi nejako preplížiť popri tej hrane? A skúsi ísť tam ďalej niekde? Popri tej ceste? Dám tomu fakt, že 2 minútečky. A hran sa trošku rozbehal. Neviem, Ríško. Ale tu sú ešte nejaké podzemné lokality, bunkre a... proste všetko možné. Tu musíš na tejto druhej mapke... na tejto druhej časti tejto mapy... poskladať tento kľúč. Ten neviem, na akých všetkých miestach sa spawnuje. Tieto tu časti. Potom musíš ísť do nejakej špeciálnej lokalitky. Prejsť zase nejakým tunelom špeciálnym. Kde bude tiež 1 500 000 tejto HVD. A tam na konci toho tunela nejaká obrovská zóna. A tam sú ešte nejaké ďalšie nebezpečenstva, takéto tu PvE charakteru. A potom tam je špeciálna zbraň. Ktorá dáva všetko na ranu. Čo sa chytí? Skúsim ich obísť. To nedopadne dobre, už teraz vidím, ale... nemôžem tu byť 10 hodín. Kde vôbec zmizli títo? Oni tu boli podo mnou. Toto je Deadfall. Sme oficiálne mŕtvi. Povedz mi, na aký kilometr ťa cítia títo. To proste nemáš nárok. A keď nebudem tráfať, tak nebude to vôbec nárok. Krivo. Všetko krivo. O môj Bože. Dal. Bože môj, si sa tu zase prechádza. Aha. Tečieme. Ty kokos. Kiež by sa tu dal zatvoriť. Ty môj dôchod. Dobre, musím vybehnúť nejaký parapet. Nebehneme nikde. Toto musíš v jakej banke prísť. Ako boli sme na tom celkom decentne teraz. Aj tak som sa nedostal ďalej ako za druhé dvere. Ako moc mi nepomohol, že som padol krivo, že riadne, ale... aj keby som nepálil, tak tých 40 by som proste nevybavil nikdy. Krov domu, hej, len ty kokos, ja ani nemám náboje. Ja som sa chcel pohnúť niekde, ja som sa nemal nikde pohnúť. Ja len keď vidiem o to auto, tak proste vybavené. A ja ich tu 50 tých nezabijem. Ty kokos, sme mŕtvi. Bandáž dobrý. Dobre, to není šanca. To není šanca. Musím sa bandážovať a to som nemal ani kde utiec už. Ty kokos. Ručne vymlátiť, však by som tam bol 4 hodiny. Keby som ich ručne vymlátil. Aj by som ich ani ručne nevymlátil. Však ja nemám ani nože na to. A pasťami, však to by som tam nebol 4 hodiny, to by som tam bol 10 hodín. A kým by som ich všetkých vymlátil, tak by sa spawnili noví.
tu proste musíš prísť s 2000 nábojmi v inventári, s nejakou absolútne úžasnou zbraňou, ináč vybavené. Než budem prekvapený, ak sa ešte zobudíme. Už sme blíkali, ako to bolo. Ideálne dva automaty. Proste dúfam. S týmto ani neodídeme. Ani by som neodišiel, to už by nebola šanca. Ty kokos. Oh shit, I'm sorry. Dobrý večer, zas prídem a zas zomiera. Je tomu tak, Šoky, je tomu tak. A ďakujem za ten rýsap, 5-mesačný. Ty kokos. To bola riadna ťažoba. Sme sa posunuli doslova 50 metrov ďalej. A mali sme 30-krát lepšie lúty ako naposledy. Pokiaľ neodíš zo spawnovacej lokality, nemali by sa spawnúť ďalší. Ďalej, Roman, to je taká obrovská lokalita, že dovidenia. Naodí aj znova. Len tu sa dostať na túto časť mapy, to je boj. To je 4-5 hodín cesty zas. A to je 4-5 hodín cesty, ak sa ti podarí tu dostať. Väčšinou ešte predtým tak 20-krát umreš. Ty kokos. To je super táto mapa, ale niekedy na budúce sa možno posunieme o ďalších 50 metrov.